Okay, takže dneska som dorobila tohto psíka. Robila som o ňom aj videa, jak robím ho. Tu šiltovku som nenatáčala, lebo komu by sa chcel pozerať na šiltovku. Proste som spravila len guľu a proste som mala šiltovku. No a má byť teda to, kto ešte nevie, má to byť jazvečík. Neviem prečo, ale vyzerá to skôr jak vidra. Možno niekto si bude myslieť, že to vyzerá jak vidra. Ja neviem. Možno to vyzerá pre niekoho jak mačka. To, pre mňa určite nie. Pre mňa to vyzerá úplne jak jazvečík malý. Lebo to mal byť jazvečík aj. Lebo každý vie, že aspoň ja viem, že jazvečíky sú proste najkrajšie psy na svete. Aspoň podľa mňa proste. Sú to malé kolobásy alebo párky, neviem. Tu na sami neviem čo, asi bol nejaký zhrbený, že má pokazený chrbát, ale to nevadí, ja ho opravím. No, vyzerá veľmi pekne, ja ho nechám uschnúť ešte, lebo uschnutý vôbec nie je, ale keď toto spravím, tak tam má úplne také obrovské čelo. Aspoň podľa mňa. Ale je pekný. Neviem ako vy, ale je pekný. Možno to vyzerá jak vidra pre niekoho, že pre mňa určite nie. Ale fakt má zhrbený chrbát. Ok, nevadí. No, má nejaký veľký zadok, to skôr nebude vadí. On pozrite sa, aký je kicnutý. Taký byť nemal. Mal to byť pekný havok, ktorý je šťastný. Nemal byť zhrbený. OK. Pravdepodobne možno to pre niekoho vyzerá jak vidra, pre niekoho jak pes, možno pre niekoho jak mačka, ja neviem. Neviem, pre koho to môže vyzerať jak mačka, pre mňa to vyzerá jak normálny pes, ale možno to podľa vás môže podľa niektorých vyzerať jak vidra, neviem. Ale vidra so šiltovkou, to už radšej pes so šiltovkou, to si aj viem predstaviť v reáli, ale vidra so šiltovkou. Neviem, kto chová vidru. No. Keď budem dospelá, pravdepodobne budem asi chovať proste psíka, jazvečíka. Dám mu modrú šiltovku a keď toto ešte ostane nažive, že sa to nevyhodí, alebo to proste nestratím, tak to porovnám a proste to, neviem, vyzerá to jak pes. Pekný pes. Takže dúfam, že sa vám páči. Napíšte mi do komentárov, či ste si mysleli, že je to pes, mačka, vidra, ja neviem, slon alebo čo. A napíšte mi do komentárov od 1 do 10, či sa vám páči tento pes a možno niekedy, keď sa mi podarí dať do tú šiltovku, tak mu môžem zmeniť aj farbu. Takže, čau.